podarilo porozprávať sa s Randym Siminovom. Nebolo mu do reči, ale teraz, keď viem, že je na staršie ženy, možno by som ho mohla očariť. Hej, nie, nie, nie. Myslíš, že by som ho neočarila? Čo? Nie, to určite. Ďakujem. Za málo. Lebo ja som cool. Vieš, povedali mi to po školáci. A vlastne aj Parker to povedal. Vieš, vtedy, keď som skákala do bazéna. Pamätáš sa na to? Isté, vďaka tomu sa mi rozmočil sendvič v ruke. Ako by som mohol zabudnúť? A ako to šlo s Hannah a Parkerom? Už sa stretli? Áno. Áno, bolo to dobré. Teda, poviem ti, ona je fakt úžasná. Vie to s ním. Ako inak ju miluje každý. Áno, myslím, že to bude fajn. Teším sa. A ak by ste chceli, tak všetci traja si môžete prísť ku mne zaplávať. Dobre. Viem, ako Parker miluje bazén. Skvelé, vďaka. Tak, ako prinútime Randyho hovoriť. Možno nebude treba. Viete, čo sa tým prvnáctve? To bývala slušná škola. Keďže v priestoroch školy neplatí právo na súkromie, máme nárok pozrieť sa do jeho skrinky. Možno tam bude lístok alebo nejaký odkaz od Kety. Nie, dáva si rukavice. No, je tu toto. Čo je to? Vidíte to? Čo je to? Hej, počkaj. Dobre, Kos, zavolaj školskú právničku. Má nového klienta. To predávam. Dobre, funguje to tak, že v tých psychologických testoch je niekoľko kľúčových otázok. Kľúčových, áno. Na ostatných nezáleží. Počítač tie otázky vyhodnotí a uvidí sa, či niektorá odpoveď nespustí alarm. Ty máš také rozsiahle vedomosti. S tvojim širokým prehľadom a schopnosťou použiť ich v praxi... Nedám ti odpovede, nechceme podvádzať. Nie. Len aby si bola informovaná. Presne tak. Dobre. Napríklad, ak by otázka znela, aká je vaša obľúbená farba? O, každá od 630 do 740 nm vlnovej dĺžky. Čiže? Červená. Tá je zlá? Tak ktorá? Nepodvádzame. Niektorá v rozsahu 520 až 570 nanometrov. Zelená. Zelená, dobré, fajn, v poriadku. Ďalšia otázka. Ktoré je tvoje obľúbené číslo? Obe Feigenbaumové konštanty. Skús si predstaviť nejaké reálne celé číslo od 1 do 10. Nie, otázka by mala znieť, aká je vaša obľúbená číslica? 2, nezabudni. Už podvádzame? Áno. Otázka, žiješ v monogamnom vzťahu? Áno. Fajn. To nebolo v teste však. Iba si chcel vedieť, či som ti verná. Nie, bolo to v teste, ale som rád. Vieš, prečo sa voláš Svíc? Prečo? Lebo si taký sladký. No. Ty chceš podvádzať? Len som sa mrkla, nič viac. Fajn, ďalšia otázka. Počkej. Prepáč, potrebujem ma agent Bus. Isté, počkám tu a prejdem si otázku. Nie, nepotrebuješ to, ty to zvládneš. Ale... Ver mi, slečna Daisy. Zvládneš to. Áno, mal som sex s pani Lyfordovou, ale o nič vážne nešlo. No, tvoji rovesníci si môžu myslieť, že mať sex s dospelým je isté víťazstvo, ale aj tak je to zneužitie a môže značne poškodiť psychiku. Doktor Svíc, kam smerujete? Ako jeho právnička by ste to mali vedieť. Štúdie ukazujú, že pri zlyhaní vzťahov študenti často cítia bezmocnosť a zlosť. Pozri, agent Booz našiel v tvojej skrinke nôž. Georgia Lyforda zabili nožom. Priniesol som ho, aby som vypáčil kamošovi skrinku a hodil mu tam pstruha, mŕtvého. On mi predtým do treniek na telocvik nastriekal slzný sprej. Dobre. Vráťme sa k tebe a učiteľke. Tvrdíš, že šlo len o sex. Necítil si k nej nič hlbšie? Presne tak. Ale máme tvoje telefónne záznamy, Randy. Posledné 3 mesiace si hovoril s pani Lyfordovou asi 2 hodiny denne. To nevyzerá iba na sex. Dobre, milujem ju. A čo je na tom zlé? A ona miluje mňa. Cítim to. Ale nikoho som nezabil. Nemusel som. Chcela ho opustiť. Randy, už mlč. Chápem, že ste tu, aby ste ho chránili, ale potrebujeme vedieť, kde bol Randy predvčerom v noci, keď zabili Georgia Lyforda. Doma. Ako každú noc. A bol niekto s tebou? Bývam so svojou tetou, ale robí nočné. Miluje ma. Jasné, ja to viem. Chcela ho opustiť. Mám výsledky s terou.
Analýza vraví, že vražednou zbraňou bol nôž vyrobený z uhlíkovej ocele. Čo znamená, že bol vyrobený pred rokom 1964. Ale znamená to tiež, že nôž, ktorý sme našli v Randyho skrinke, nebol vražednou zbraňou. Nôž, ktorým prebodli našu obeť, bol postriebrený. Na čo je postriebrená čepel? Je to mäkký kov. Na pokovovanie čepele nepoužíva striebro nik. Jedine, že by išlo o damaskú čepel. Vravíš to s takým dramatickým nábojom, pokračuj. Hitler mal ručne tepaných 30 damascénskych dýk ako dar pre svojich najlepších veliteľov. Americkí vojaci po tých dýkach prahli. Niektoré z nich si odniesli ako suvenír vojaci Pettonovej 3. armády. Starý otec majiteľa dielne slúžil v Pettonovej 3. armáde. 3. armáda, áno, viem. Vražedná zbraň musí patriť Jessemu Wilsonovi. O čo vám ide? Povedal som vám o Georgeovi všetko. Cením si to, ale možno nám vysvetlíte aj to, prečo Georgea Lyforda zabili vašou dýkou. Hej, no tak, vraveli ste, že ho zastrelili, teda ho prebodli? Prebodli, áno. Pettonova 3. armáda. Starý otec si priniesol z Nemecka dýku, je tak? Áno. Bola krásna, ale ukradli mi ju z dielne. Taká cennosť a len sa tu tak voľne povaľovala, ha? Cennosť? To som nevedel, mal som ju medzi helmami, medailami, odznakmi. Všetko je preč, nacistické veci, zo pár nástrojov a nejaké náhradné diely na motorky. Kedy to bolo, včera? Nie, už pred pol rokom. Ohlásil som to na polícii, podozrieval som Randyho dievča, ale nemal som dôkaz. Randy mal dievča? Mal aj nemal. Bola samý problém, po krádeži tých vecí sem už neprišla.